Mám Sony Angel. A ja mám Sony Angel. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Dobre, čo? Zase toto. Prečo mám zavrieť oči? Nie, neviem, zavri ich proste. Však nevieme, ktorý tam je. Nevadí, zavri oči. Zavri oči. Takhle. Zavri oči. Ale ruky preč, ak ideš vyhrať rukami. Jaj. Zavri oči. Jaj. Nebojte svojich rodičov do videa, dobre? Tak ber si jedného. No len to oči, ja však dobre. Ale si bude takto zajačíkať, či čo to je? Alebo túto žirafku chcem. Chcem, neviem, mne je to celkom jedno. Mne sa páčila čo to je, sliepka sa mi páči, to je taká cute. Ktorá je sliepka? Táto. To je citrón. To nie je ovoc. No, nechcem? No nechcem toho ježka, ten vyzerá divne, tak Ježka? pripečený. Áno, toto je ježko. Morská hviezdica. Dobre, poďme to rozbaliť už. No, ideš prvá, či idem ja prvá? Neviem. Tak naraz, dobre, počkaj, si aký rýchla, počkaj. Tam aj tak furt nič není vidieť. No, takto si to mala, takto to mi dá. Dobre, mne to nešlo tak nič. Dobre, nehmatkaj to. Niečo cítila. Nehmatkaj! Bavci mi hovorila, že nemá to ohmatkávať, že mi to zakáže. A teraz sa ohmatkáva, chápete to? No, to už rozbalujem, tak už to môžem, nie? Však. Dobre, poďme, 3, 4, 3. To čo tam mám? Čo tam máš? Či je tam niečo iné? Čo tam je? No a prvú ukáž ty, čo máš. To je A Little Era. No nechcem. To je veľké zdeformované. Jej, to máš aký krásny. Ja mám deformovanú líšku. Jej. Čo to je? Ty máš toho ježka. A to je veľké zdeformované, čo to je, bože? To Čo je deformované? Toto nemá vyzerať, ako toto nevidíš, že to je ešte akože... Pozrite To si sa. myslíš ohrísť normálne zubami. Ako pozrite sa. Pozrite sa, toto je to asi ešte od výroby. Čo by si chcela, veď to je Čína. Ale to má vyzerať úplne inak. Toto si ja nebudem dávať na mobil. Ako tá liška je pekná, ale proste... Chápete to? Pozrite sa, tuto. Tu je to dokonca špinavé zozadu. Dobre, však to poodtrháš takto, pozri. A pohryzaš. Lenže... Ty budeš nervózna. Ja tu mám zozadu špinavé. A tá špina nejde dole. Čo by si chcela za Europol? Čínske deti to vyrobili. Dobre. Si to váš? Nie? A ty to nemajú ani ríčky. No však to? Čo to za Tu máme Europecia? potom vadné kusy. No? Tak ešte raz musíme ísť. Dobre, idem sa nalapiť na mobil. Počkaj, idem sa tam nalapiť, potom sa budeme rozprávať o tom. Je to nalepím takto. Pozri. Či to bude držať? Drží. Tak ja to tu mám nalapené, vyzerá to nádherné. Tie predtým mali také krajšie ričky, také vyrysované normálne. Musíme si to kúpiť z veľkého. Jak svitka. Toto nemá ričku. A to je koala skrižená s nejakými ježkom a ešte aj s krídlami. Každý má kráša, to tu nevidíš, bože? Čo? Aha, to sa nedá. Jaj, to sú angels. Toto má krídla. Aha. To sa nenapadá? Nie. We continue. Stay tuned. Next week. Next week. Maybe tomorrow. Maybe tomorrow. Brigadovať zarobí si a potom si kúpi. Mám zarobené. Našknečkované. Však kupuješ ty. Čo môžeme vypnúť?